Skús toho maca normálne postaviť. Ja viem, že si tu, že stojíš a ja vidím, ty kokot. Ty kokot. Dobre, zvihni ho celého, poď. Dokážeš to. Ešte si nespravil zatiaľ nič, iba dvíhaš toho maca, poď. Viem, že máš toľko síl. Dokáž nám, že nás tu nechceš. Zvihni ho, poď. Jebe ti! Dobre, púz ho a my odídeme preč. Púz ho. Púz toho maca. Púz ho a odídem preč. Púz toho maca. Ak chceš, aby... Pusti, musíme ísť preč. Pusti.